Zrejme najhustejší trávnik na futbalovom ihrisku majú v Trenčianskych Tepliciach. Nie, že by bol kvalitný ako perský koberec, ale jednoducho ho prestali kosiť. Toto nie sú zábery z pralesa. Je to futbalové ihrisko, ktoré mesto pred 10 rokmi prenajalo. Loptu v ňom musíte hľadať. Zelená je tráva, futbal to je hra. A ten míč kulatý, vec je záľubná. Je to vlastne majetok mestský ešte stále. Budovali ho naši predkové v akcii Z, čiže svojpomocne je to taká mimoriadne citlivá téma. Registrovaný futbal tu už nehrajú ani žiacké kategórie, dokonca ani muži. Na umelom trávniku sme zastihli na tréningu študentov. Od januára jar sa už nehrala. Ja sa tu. Sami zavišujem. Ale teraz trávnik nekosia, tak to... No však tu vidíte, že práve preto som tu. Až my sme to nahlasili. My sme to aj mestu nahlasili. Športový klub Trenčianske Teplice nám listom oznámil ukončenie svojej činnosti a z tohto dôvodu nebolo pre nás prioritou starostlivosť o trávnik, keďže v prevádzkach boli iné problémy, ktoré sme museli riešiť. My by sme samozrejme boli pripravení aj tú trávu pokosiť, to je najmenší problém, ale samozrejme, keď sme to dali do prenájmu na to, aby to nájomca užíval komerčne, tak to nie je možné, aby sme mu to tam chodili z peňazí daňových poplatníkov kosiť. Toto je nemysliteľné. To je ako keby sme si dali svoj byt do prenájmu a budete to tam nájomcovi chodiť udržiavať, pretože to máme zaprášené, len pretože to náš majetok. Ako dôvodu zavretia celého športového areálu uviedol nájomca havarijný stav strechy. Po jeho odstránení chce areál opäť sprístupniť verejnosti. Situácia je, myslíme si, riešiteľná. Sme presvedčení, že s vedením mesta nájdeme spoločné riešenie vzniknutej situácie. Je v záujme oboch zmluvných strán vzniknutú situáciu so športovým areálom vyriešiť k vzájomnej spokojnosti. Neviem ani, koho to bolo. Voláky majiteľie, že to boli ja. Je toho škoda, no. Teda, čo sa dá robiť? Mrzí ma to. Veľmi ma to mrzí. Vidíte, že je to zarastené, tak čo? Keď je to v takom stave, ako... Treba to kosiť. Trávu však treba pokosiť, lebo následná údržba bude oveľa drahšia. Ak sa vedenie mesta s nájomcom nedohodne, mesto zvažuje právne kroky. Z Trenčianskych Teplíc Michal Bujna, televízia Markíza.